vnímam, že najdôležitejšie je to, čo sám samotný Jan 23. povedal. Otvoriť okna, dvery, otvoriť. I to sa stalo. Cirkev viacej žije Bibliu. Tá Biblia, ona taká bola oficiálna vždy, ale teraz i od toho koncilu ona je doma. Sa číta Sväté písmo. Mládež, deti, to vydanie Svätého písma, koľko, jakých, všelijakých. Tá Biblia je spôsobom našeho života. To. Potom kultúra, ona sa dostala do teológie, či teológia dostala sa do kultúry. To všetko, čo sa tvorí, píše, čo sa maluje, čo sa skladá, môže byť naboženské i je často. Takže tá teológia ovplyvnila a bude ďalej ovplyvňovať kultúru. Obsah nikdy sa nezmieni, bo obsah je evanjelijný i to nikto nezmieni nikdy. Zmienila sa forma bytia tej cirkvi, život ľudí v cirkvi, ich angažovanosť, laici v cirkvi. Toto nebolo. To teraz po Vatikánskom koncili, že to angažovanie sa laikov je také, no vidíme to, cítime. Všade, v každej oblasti. Vatikánsky prvý koncil, on bol dogmatický. Dogmatický, suchý, doklady. Teksty ťažké, teologické. Ale druhý vatikánsky je pastorálny. Pastorálny. Pre ľudí. Pre ľudí. Nechcem na tú tému rozprávať, bo nepoznám tú situáciu. Tak som posledne roky som na Slovensku. Ale ja si myslím, že to je šlo o to, čo i v Polsku. Že to nerýchlo, nerevolúcia. Potrebné by bolo tú univerzitu, ktorá by vedecky to ešte pomohla. Priať, ale nemali sme. Ale máme. To Boží dar. Treba takto prijať i takto rozvíjať. Profesor Blachnický, Blachnický František, už nežije. On ten tvorca oázy, to hnutie oázové. On tu na Slovensku veľmi bol činný. To bol taký vlastne tiež aktívny, aktívny v to vatikánskom koncili, uaktivnieniu to. I to, co je zaujímavé, že tie oázy teraz to najviac konajú tu na Slovensku. A nie v Polsku nie sú také aktivné. Ako. Takže nemali sme tú univerzitu, ale tie oázy boli. To bol taký spôsob uvodenia Vatikánskeho synodu do života. Ja si myslím, že on bude, to tu žiadne proroctvo nemôžeme
hovoriť, bo to Svätý Duch nadiktuje, čo robiť. Ale ten svet, tá církev bude ešte viac potrebná svetu, bude prítomná. Isté musí tam prísť aj do dialogu s islámom i tými nekresťanskými náboženstvami. To bude hlavné možno pri tom treťom koncíliu.